nestarnúci agent. To má byť kto? Má informácie, ktoré ju môžu zabiť. Budeme ťa potrebovať. Dostane poslednú úlohu. Áno, prosím. Tá žena pri vás je nájomná vrahyňa. Otočte sa a utekajte. Teraz! Ochrániť ruskú krásku. Toto je môj scenár, ja určujem pravidlá. Proti nemu však stojí jeho najlepší žiak. Trénoval vás, ale nepoznáte ho. Zabije každého, kto mu stojí v ceste. Ktorého musí zastaviť. Zahráme si malú hru. Pierce Brosnan a Olga Kurylenko. Vakačnej kinopremiére, kde november príde už v apríli. Volali sme ťa novembrový muž. Kam sme ťa poslali, nezostalo nič živé. Novembrový muž. V nedeľu o 20:35 na Jojke.